Už 68 Vianoc som prežila na tomto svete a každé z nich bolo iné. Ale ani jedno sa nevyrovnalo tomu, čo ma čakalo tohto roku. Volám sa Sofia Urbanová a tento dom, v ktorom stojím, je viac než len múry a strecha. Je to dedičstvo, dých môjho života, tkanina spomienok utkaná z nití lásky, smiechu a občas aj slz. Je to dom, ktorý som zdedila po rodičoch a kde sme s mojím milovaným Gašparom prežili tie najkrajšie roky, kým ho pred 10 rokmi choroba neodniesla do večnosti. Ráno pred štedrým dňom som sa prechádzala po svojej záhrade. Hoci bol december, sneh ešte len začínal jemne poprášať zem a pod ním sa stále držala tvrdohlavá zeleň niektorých rastlín. Dúhala som do dlaní, aby som si zohriala skrehnuté prsty a dýchala svieži, mrazivý vzduch, ktorý sem prinášal vôňu ihličia z nedalekých Karpát. Z okna kuchyne už prenikala jemná aróma čerstvo upečených perníkov a zemiakového šalátu, ktorý som začala pripravovať skoro ráno. Dom bol starý, s hrubými kamennými stenami a vysokými stropmi, ktoré v zime držali teplo a v lete príjemný chlad. Každá trhlinka v omietke, každá vrzgajúca parketa mala svoj príbeh, svoju ozvenu minulosti. Občas som si myslela, že počujem Gašparov smiech z obývačky, alebo šepkanie jeho hlasu, keď mi čítal z knihy pri krbe. Vianoce v našom dome boli vždy posvätné. Príprava kapustnice, tej bohatej krémovej polievky s klobásou a hubami, bola rituálom, ktorý som si odovzdala od svojej mamy. Ryba, väčšinou kapor, ktorého Matej chytával na rybníku, sa tradične vyprážala a podávala s mojím legendárnym zemiakovým šalátom. Stromček stál už týždeň, ozdobený starými sklenenými ozdobami, ktoré sme s Gašparom kupovali každý rok, jednou za druhou, ako spomienky na každý prežitý spoločný rok. Bola v tom nostalgia, samozrejme, spomínanie na tie, ktorí už nie sú s nami. Ale tento rok sa k nej primiešal aj tieň, akási nepríjemná predtucha, ktorá mi stískala srdce. Matej. Môj jediný syn, môj Matejko. Má už 43 rokov, ale pre mňa bude vždy tým malým chlapcom, ktorý sa mi schovával za sukne. Milujem ho celým svojim srdcom a vždy som mu priala len to najlepšie. Preto ma tak veľmi bolelo vidieť ho v poslednom čase zmeneného. Odkedy sa v jeho živote objavila Daniela Farkašová, ako by sa doňho vplietol nejaký cudzí duch. Matej bol vždy dobrosrdečný, trochu naivný, dôverčivý. Daniela, na druhej strane, bola iná. Už od prvého okamihu, keď vstúpila do tohto domu s jej prehnaným úsmevom a prenikavými očami, som cítila, že s ňou niečo nie je v poriadku. Pamätám si, ako mi minulé leto, krátko potom, čo ju Matej priviedol prvýkrát domov, navrhla, aby sme modernizovali kuchyňu. Sofia, tieto staré skrinky sú už predsa úplne mimo módy, povedala s úsmevom, ako by mi robila láskavosť. Matej s tebou môže bývať, veď máš toľko miesta. A ja ti môžem pomôcť s interiérovým dizajnom. Len tak. Mimochodom spomenula, že Matej by sa ku mne mohol nasťahovať. Môj dom, moja kuchyňa, moja tradícia. Keď som ju slušne odmietla, jej úsmev sa na sekundu vytratil, nahradil ho chladný záblesk v očiach. Takéto drobné incidenty sa opakovali. Vždy, keď spomenula našu budúcnosť s Matejom, cítila som, ako jej pohľad sklzne po starožitnom nábytku, po obrazne na stenách, po všetkom, čo malo pre mňa nevyčísliteľnú hodnotu. Ako by to pre ňu boli len veci, ktoré treba ohodnotiť alebo vymeniť. Dom je náš rodinný odkaz. Pamiatka na našich predkov, na životy, ktoré tu boli prežité. Nemohla som dopustiť, aby sa ho zmocnil niekto, kto nemá rešpekt k histórii, k tradíciám, k tomu, čo nás robí Slovákmi. Nie, takáto zmena by nebola len modernizáciou, bola by to devastácia. Tušila som, že potrebujem konať, ale ten správny okamih bol všetko. Stará Sofia mala v rukáve ešte jeden alebo dva triky. A jeden z nich, ten najdôležitejší, bol bezpečne uložený v hrubej hnedej koženej taške v mojej spálni. Štedrý večer.
Zvuky príborov cinkajúcich o porcelán sa miešali s tlmenými hlasmi, ktoré sa niesli po jedálni. Stôl sa prehýbal pod váhou jedál, tanier s kapustnicou, ktorého para stúpala do vzduchu, misy s vypražaným kaprom a zemiakovým šalátom, podnosy plné vianočného pečiva. Matej sedel oproti mne s Danielou po svojom boku. Bola tu aj moja sesternica Kristína, ktorá vždy priniesla trochu živej energie do každej rodinnej oslavy. Atmosféra bola navonok slávnostná, prešpikovaná povinnými úsmevmi a zdvorilostnými frázami. Ale ja som cítila tú tenkú, priam neviditeľnú prasklinu v tej fasáde. Neustále som Danielu pozorovala. Jej pohľad sa znovu a znovu zatúlal k striebornému servisu, k drahým porcelánovým tanierom, k starožitnému príborníku. V jej očiach nebola úcta, len akési chladné hodnotenie. Po večeri, keď sa už dojedli aj posledné kúsky medovníkov a dopila posledná káva, Matej si odkašľal. Bol bledší ako zvyčajne a na čele sa mu leskli kvapky potu. Pohľadom prešiel po všetkých prítomných, ale jeho oči sa najdlhšie zastavili na Daniele, ako by hľadal u nej potvrdenie. Potom sa pozrel na mňa s akousi rozpačitou nádejou. Vedela som, čo príde. Moje srdce, ktoré mi už toľko raz slúžilo ako neomylný kompas, mi to naznačovalo už celé dni. Mami, začal Matej. Hlas mu trochu drkol. A vy všetci? Dnes večer je to špeciálny štedrý večer? Vzduch v miestnosti zhustol, zatiaľ čo Matej naberal odvahu. Pozrel sa na Danielu, ktorá mu venovala povzbudzujúci úsmev. Moja budúca nevesta, Daniela Farkašová, sa po sviatkoch sťahuje k nám. Bude s nami bývať? Moja prvá reakcia bola ako studená sprcha, ale navonok som neprejavila nič. Len som zľahka privrela viečka, aby som prekonala ten náraz. Matejovo oznámenie dopadlo na stôl ako ťažká skala. Rozozvúčalo ticho. Kristína si prekvapene stisla pery. Matejov pohľad sklzol k stolu, ako by sa bál mojej reakcie. Ale Daniela sa usmiala. Bol to ten istý úsmev, aký som videla už predtým, ale teraz bol ešte širší, triumfálnejší. Obrátila sa ku mne, jej oči sa stretli s mojimi. Jej hlas bol sladký, ale v ňom prenikal ostrý podtón, ktorý patril len mne. Zvykneš si, Sofia? Povedala a prešla mi pohľadom po celej postave, ako by ma merala. Vždy dosiahnem to, čo chcem. Jej slová, tak pokojné, no pritom plné zákernosti, ma prebodli ako dýka. Ale jej úsmev na chvíľu ochabol, keď som sa na ňu usmiala späť. Nie úsmevom rezignácie ani zúfalstva. Bol to úsmev, ktorý som si trénovala v zrkadle týždne. Úsmev sebavedomej ženy, ktorá vie, čo drží v ruke. S eleganciou, ktorá prekvapila aj mňa samu, som sa pomaly postavila. Z boku, z malého stolíka vedľa krbu, som zobrala hrubú hnedú koženú tašku, ktorú som tam strategicky položila pred hodinou, ešte pred príchodom Kristíny. Moje prsty sa jemne dotkli jej drsného povrchu. Daniela na mňa pozerala s rastúcim zmätkom, jej oči sledovali každý môj pohyb. No, Daniela, povedala som, pričom som z tašky vytiahla hrubý zväzok dokumentov, usporiadaných a zviazaných do pevnej fasciklovej podoby. Nechala som ich mierne spadnúť na stôl, aby ich tlmený náraz upozornil všetkých prítomných. Matej zdvihol hlavu, jeho výraz bol zmesou zvedavosti a obáv. Kristína sa oprela o stoličku, ako by očakávala divadlo. Mám pre teba správie, ktoré sa ti nebudú páčiť. V miestnosti zavládlo hrobové ticho, preťaté len praskaním dreva v krbe. Všetky oči boli upreté na mňa, na ženu, ktorá v tú chvíľu držala v rukách osudy. Tie slová, mám pre teba správy, ktoré sa ti nebudú páčiť, viseli vo vzduchu ako mrazivý dých z východných Karpát. Zvuk mojich vlastných slov bol rozhodný, no vo vnútri sa mi srdce chvelo. Bol to okamih, na ktorý som sa pripravovala, no predsa len poznačiť štedrý večer takýmto spôsobom, to nebolo ľahké. Bola to cena, ktorú som musela zaplatiť za to, aby som ochránila nielen Mateja, ale aj všetko,
čo pre nás s Gašparom znamenalo domov. Zavrela som oči a na okamih sa mi pred očami prehnali spomienky. Vtedy, keď sme s Gašparom kupovali tento pozemok, len kúsok od dediny, s výhľadom na kopce, ešte bez akejkoľvek stavby. Bol rok 1978. Gašpar, mladý, silný, s rukami zrobenými z práce na poli, ale s jemným úsmevom. Spolu sme kopali základy, miešali maltu, tehlu po tehle sme stavali náš sen. Smial sa, keď som sa snažila niesť ťažké vedrá s vodou, ale vždy mi pomohol. Pozri, Sofia, hovoril mi vtedy, toto nie je len dom. Toto bude náš hrad, náš úkryt pre rodinu, naše dedičstvo. A bol. V týchto stenách vyrástol Matej. Každá izba mala svoju ozvenu jeho detského smiechu, plaču prvých slov. Tu sme ho učili viazať si šnúrky. Tu sme s ním oslavovali narodeniny, tu sme ho lúčili do školy. Gašpar miloval túto zem, tieto slovenské zvyky. Po večeroch sme sedávali pri krbe, popíjali slivovicu a rozprávali sa o budúcnosti. Vždy zdôrazňoval, ako je dôležité uchovať to, čo sme vytvorili, pre ďalšie generácie. Dom je ako starý strom, Sofia, hovoril. Potrebuje korene, aby prežil búrky. A naše korene sú tu, v tejto pôde, v našich tradíciách. Nechcel, aby sa dom stal len nejakou investíciou, bezduchou nehnuteľnosťou. Chcel, aby dýchal životom, aby bol miestom, kde sa cíti domov. A ja som mu to slúbila. Slúbila som, že ho budem chrániť. Pred rokom, keď Matej prvýkrát priviedol Danielu, sa mi to zdalo ako svieži vietor v zatuchnutej miestnosti. Bola mladá, krásna, Matej bol po boku šťastný. V duchu som si hovorila, že možno je to tá pravá. Ale to trvalo len krátko. Už po prvom týždni, keď u nás Daniela strávila víkend, som začala cítiť pichanie v srdci. Bolo to počas prípravy nedeľného obeda. Snažila som sa ju naučiť variť tradičné brinzové halušky. Ona len mávla rukou a povedala: Ó, Sofia, to je predsa taká ťažká sedliacka strava. Matejovi by sa určite páčilo niečo ľahšie, niečo moderné. Žijeme predsa v 21. storočí, nie v stredoveku. Matej sa na ňu usmial a povedal: Ale mami, Daniela má pravdu, je to trochu ťažké. Tieto slová, hoci nevinné, mi vrazili do srdca ako ostrý trň. Matej nikdy nepovedal nič proti mojim haluškám. Neskôr, počas oslavy mojich narodenín, Daniela prišla s úžasným nápadom. Navrhla, že by sme mohli predať ten starý zbytočný pozemok za domom, kde Gašpar pestoval zemiaky, a za utržené peniaze by sme mohli investovať do niečoho skutočne výhodného. Keď som sa jej spýtala, že čo presne myslí, vyhýbavo odpovedala: No predsa niečo, že čo prinesie zisk. Sofia, niečo, že čo sa netýka len sentimentálnych hodnôt. Peniaze sú predsa peniaze. Jej oči vtedy žiarili a nebolo to láskou k Matejovi. Bol to chladný lesk chamtivosti. Matej je môj syn a ja ho milujem. Moje srdce krváca pri pomyslení, že by som mu mohla ublížiť. Ale nemôžem mu dovoliť, aby bol slepý natoľko, že by zničil všetko, čo sme s Gašparom vybudovali, pre iluzórnu vášeň a falošné sľuby. Vedela som, že Daniela sa snaží dostať k môjmu majetku, k domu, ktorý pre ňu nebol ničím iným ako komoditou. Nebola to len stará ženská žiarlivosť, ako by si možno Matej myslel. Bol to inštinkt, hlboko zakorenený pocit nebezpečenstva, ktorý ma varoval. To, čo som urobila, to plánovanie, tie hodiny strávené s právnikmi, bolo to ťažké. Cítila som sa ako zradca, no zároveň ako bojovníčka. Bola to zúfalá situácia, ktorá si vyžadovala zúfalé opatrenia. Vianoce sú časom lásky a odpustenia, ale aj časom, keď treba chrániť to, čo je posvätné. A pre mňa, moju rodinu a môjho milovaného Mateja, bol tento dom, tento odkaz posvätný. Matejov pohľad bol zmesou šoku, zmetenosti a zrady. Chcel povedať niečo, ale slová mu akoby uviazli v hrdle. Daniela však nezaváhala. Jej tvár, ešte pred chvíľou skrivená v triumfálnom úsmeve, sa zmenila na masku nepochopenia a nevinnosti. Čo to má znamenať, Sofia? Povedala.
Jej hlas bol prekvapivo pokojný, no v očiach jej tancovali plamienky hnevu. Neviem, o čom hovoríte. Matej a ja si len chceme budovať spoločný život. Otočila sa k Matejovi, jej ruka mu pohľadila rameno. Povedz jej, Matej, povedz svojej mame, že je to len nejaké nedorozumenie. Že čo hovorí, nie je pravda. Matej sa na mňa pozrel, potom na Danielu. Videl som, ako v jeho mysli prebieha boj. Láska k matke, ktorá ho vychovala, a sľuby a kúzlo mladej ženy, ktorá ho očarila. Mami, čo to robíš? Prečo? Prečo teraz? Jeho hlas bol tichý, takmer prosebný. Pokúsil sa urovnať situáciu, ale bolo to len nešikovné mávnutie rukou v snahe zastaviť tsunami. Daniela sa na mňa pozrela s úškrnom, ktorý prezrádzal jej presvedčenie, že Mateja má pevne v hrsti. Nemusíš sa báť, Matej, povedala som, hoci moje vnútro sa triaslo. Čo skoro pochopíš. Na druhý deň ráno, hneď potom, čo Matej s Danielou odišli k jej rodičom, pod zámienkou, že potrebujú dohodnúť detaily sťahovania, som zavolala Kristíne. Potrebovala som ju. Jej úprimné, priame slová boli vždy pre mňa balzamom. Kristína Gašparová, sesternica môjho zosnulého manžela, bola pre mňa ako sestra. Žila len pár domov ďalej, v menšom, ale rovnako útulnom domčeku, ktorý dýchal históriou. Kristína, silná žena s vráskavou tvárou a očami plnými múdrosti, už tušila, čo sa stalo. Bola na štedrý večer, videla celú tú šarádu. Poď ďalej, Kristína, povedala som jej, keď som jej otvorila dvere. Vôňa medovníkov sa ešte stále vznášala vo vzduchu, no ich sladkosť bola zatienená horkou pachuťou uplynulého večera. Kristína si vyzliekla kabát a objala ma. Cítila som teplo jej rúk a vedela som, že nie som sama. Sadli sme si do kuchyne, kým som jej naliala bylinkový čaj. Vonku už poriadne snežilo. Vločky tancovali v svetle pouličnej lampy. Tak, Sofia, začala Kristína. Jej hlas bol tichý, ale plný pochopenia. Povedz mi všetko. Videla som, že čo sa dialo, ale cítila som, že v tom je viac ako len Matejovo oznámenie. Rozprávala som jej o Danieli, o mojich obavách, o jej náznakoch, o tom, ako sa snažila prehovoriť Mateja, aby predal pozemok, ako kritizovala naše tradície. O tom, ako som cítila, že jej záujem o Mateja je len povrchný a že skutočným cieľom je majetok. Kristína ma pozorne počúvala, občas prikývla. Ach, Sofia, povzdychla si, keď som skončila. Dávaj si pozor, moja drahá. Niektoré hady sa skrývajú v ovčej koži, najmä na Vianoce. Ich jed je tým sladší, čím sú zámernejšie milé. Pozrela sa na mňa priamo do očí. Dobre si urobila. Vidím, že si už vedela, z čo príde. Matej je dobré dieťa, ale je príliš naivný, dôverčivý. A Daniela, tu som prečítala už dávno. Jej oči sa vždy leskli inak, keď sa rozprávala o starožitnostiach v tvojom dome, ako keď hovorila o láske k Matejovi. Nemôžeš ju nechať, aby ti rozbila domov, ani aby zničila tvojho syna. Jej slová mi dali silu, potvrdili moje rozhodnutie. A čo teraz, Sofia? Spýtala sa Kristína. Teraz, povedala som, s pevnejším hlasom, než som si myslela, že mám. Teraz im ukážem, že stará Sofia má v rukáve viac než len recepty na vianočné pečivo. Kristína sa mierne usmiala a objala ma. Viem, že vieš, čo robíš. Len sa uistí, že máš v sebe dostatok sily. Pretože takíto ľudia sa ľahko nevzdávajú. Budú bojovať. Ale ty si bojovník, Sofia. Vždy si bola. Jej slová ma povzbudili. Potom, čo Daniela odišla z domu na štedrý večer, Matej sa ma snažil opakovane presvedčiť, že som prehnane reagovala, že Daniela to tak nemyslela. Mami, veď je štedrý večer. Nemohla si s tým počkať? Prečo takto? Vyčítal mi včera večer, keď Daniela už odišla do hotela, urazená a nahnevaná. Matej, ja som ťa varovala. Odpovedala som mu ticho. Niektoré veci sa nedajú odkladať. A niektoré veci je potrebné zastaviť,
kým nespôsobia väčšie škody. Cítil som, ako sa medzi nami vytvára priepasť, hoci len dočasná. Matejova lojalita bola rozdelená a to ma bolelo viac ako akékoľvek Danieline slová. Ale vedela som, že musím vytrvať. Musel pochopiť, že všetko, čo robím, je pre jeho dobro, pre ochranu jeho budúcnosti, ktorá by s Danielou bola prázdna a bez skutočnej lásky. Kristínine slová potvrdili, že moja intuícia bola správna. A teraz, s tými dokumentmi v taške, som bola pripravená na ďalší krok. Keď som vyslovila tie slová, mám pre teba správy, ktoré sa ti nebudú páčiť. Atmosféra v jedálni zhustla natoľko, že by sa dala krájať. Daniela prekvapene zamrkala. Jej úsmev zamrzol. Matej sa na mňa pozeral s otvorenými ústami. Kristína sa len mierne usmiala pod nos, ako by vedela, že sa chystá niečo veľké. Pomalým, rozvážnym pohybom som položila hrubú hnedú koženú tašku na stôl, presne medzi mňa a Danielu. Jej oči sa okamžite upriamili na ňu, potom na mňa. Videl som v nich zmes zvedavosti a neistoty. Myslím, že by sme si mali prejsť pár detailov, povedala som, pričom som si sadla a otvorila tašku. Vytiahla som z nej zväzok dokumentov, uhľadne zviazaných do fašcikla s pečiatkou advokátskej kancelárie. Zvuk šuchotu papiera bol v tom tichu nezvyčajne hlasný. Daniela sa nervózne ošila. Čo to má byť, Sofia? Nejako zveličujete situáciu. Je predsa štedrý večer. Nemali by sme sa hádať, prehovorila Daniela, snažiac sa znieť pokojne, no jej hlas bol tenší než zvyčajne. Nie je to hádka, Daniela, odvetila som. Je to len objasnenie. Vytiahla som prvý dokument. Bol to list vlastníctva, no s menom, ktoré nebolo moje, ani Matejovo. Matejko, pamätáš, ako si vždy hovoril, že tento dom je tvojou budúcnosťou? Spýtala som sa syna, ktorý sa na mňa pozeral zmetene. A Daniela, ty si myslela, že tento dom bude tvojim novým domovom. Však? Daniela sa zasmiala, ale bol to prázdny smiech. Samozrejme, Sofia, je to logické. Keď sa vezmeme, bude to aj môj dom. To je omyl, Daniela. A aj tvoj, Matejko. Povedala som a ukázala na listinu. Tento dom už nie je môj. A teda nemôže byť ani Matejov, ani tvoj. Danielina tvár stratila farbu. Čože? O čom to hovoríte? To je absurdné. Matej na mňa vytreštil oči. Mami, čo to rozprávaš? Ako to, že dom nie je tvoj? Veď je tvoj. Už nie je. Pred niekoľkými mesiacmi som ho prepísala na nadáciu pre ochranu slovenského kultúrneho dedičstva. Vysvetlila som pokojným hlasom, pričom som sledovala Danielin výraz. S presnými podmienkami, že zostane ako múzeum, ako pamiatka na tradičné slovenské bývanie. A jeho správcom, aby sa zachovali aj Gašparove záhrady, bude Alexandra Urbanová, tvoja sesternica z druhého kolena, Matej. S podmienkou, že tam nikto nesmie bývať. Žiadna rodina, žiadni nájomníci. Bude to prístupné verejnosti, aby sa zachovala história a kultúra. Danielina čeľusť padla. Vy ste sa zbláznili. To je šialené. Jej hlas už nebol pokojný, ale plný zúrivosti. Ako ste to mohli urobiť? To je pomsta, to je ochrana, Daniela. Prerušila som ju. Ochrana dedičstva, ktoré si cením viac než čokoľvek na svete. A ochrana môjho syna. S tým som vytiahla ďalšie dokumenty. Boli to bankové výpisy, záznamy o dlhoch, súdne spisy. A tu máme niečo o tvojej minulosti, Daniela Farkašová. Záznamy o nesplatených dlhoch v Nitre, problémy s exekúciami, ktoré si zatajila Matejovi. Daniela sa prudko postavila. Stolička sa s rachotom prevrátila. Lžete, vy všetko klamete, to sú nejaké podvrhy, stará, šialená žena. Jej tvár bola červená, oči zúrivé. Matej na ňu pozeral s rastúcim zdesením. Tieto záznamy sú z verejných registrov z Daniela, žiadne podvrhy. Pokračovala som neoblomne. A tento... Vytiahla som fotografiu a kópia sobášneho listu. Tento sobášny list z Trebišova s pánom Jakubom Novákom
Pred 3 rokmi. Rozvod prebehol len pred 6 mesiacmi. Teda, Matejko, si istý, že ti Daniela povedala všetko? Daniela lapala po dychu. Jej hnev sa zmenil na číru paniku. Nie, to nie je pravda. Matej, never jej. Ona je senilná. Ona si to všetko vymyslela, aby nás rozdelila. Kričala. Jej hlas sa lámal. Matej bol bledý ako stena. Daniela? Je to pravda? Vydatá? Dlhy? Prečo si mi nič nepovedala? Jeho hlas bol tichý, plný bolesti. Pozeral na ňu, ako by ju videl prvýkrát. Ja som ti to chcela povedať, Matej. Ale tvoja matka, ona nás nemôže vystáť. Vymyslela si to, aby ma očiernila. Daniela sa snažila obrátiť pozornosť na mňa. Jej ruka sa triasla, keď ukazovala na moju tvár. Je len žiarlivá. Žiarlivá na to, že ťa stratí. Žiarlivá nie, Daniela, odvetila som pokojne. Len chránim to, čo je moje. A Matej je môj. A tento dom bol môj. Ale už nie je ani Matejov. Takže ani tvojim nikdy nebude. V jedálni zavládlo ticho. Vianoce sa zmenili na bojové pole, kde namiesto darčekov lietali obvinenia a dôkazy. Daniela nebola taká krehká, ako sa mohlo zdať. Hoci bola očividne v šoku a zaskočená, jej manipulátorský inštinkt sa prebral k životu prekvapivo rýchlo. Prešla k Matejovi a chytila ho za ruky. Jej oči plné slz. Matej, láska moja, nemôžeš veriť týmto hlúpostiam. Tvoja matka, ona je nešťastná a osamelá. Je žiarlivá, že si našiel mňa. To sú všetko klamstvá. Výmysly starej ženy, ktorá stratila rozum. Jej hlas bol zúfalý, plný prosenia. Pre mňa existuješ len ty. Všetko, čo som kedy chcela, je byť s tebou, budovať si s tebou život. Never jej, prosím. Matej na ňu pozeral, potom na mňa. V jeho očiach bola jasná vnútorná rozpoltenosť. Chcel jej veriť. Chcel veriť, že žena, ktorú miluje, by ho neoklamala. A ja som to vedela. Poznala som svojho syna. Je príliš dobrý, príliš dôverčivý. Daniela, ako to, že si mi nepovedala o tom manželstve? Matejov hlas bol tichý, ledva počuteľný. Bol to prvý náznak pochybností, ktorý sa mu zrodil v hlave. Bol to omyl, Matej, mladická nerozvážnosť. Nič to neznamenalo. Rozviedli sme sa. Nechcela som ťa tým zaťažovať. Bála som sa, že ma nebudeš chcieť. Tvoja matka to teraz vytiahla, aby ma zničila. Daniela sa rozplakala. Slzy jej stekali po lícach. Bolo to presvedčivé. Pre niekoho, kto ju nepoznal. Matejko, prehovorila som, nie som si istá, či si všimol, ale v tej taške je aj úradný preklad listu tvojho otca, Gašpara, ktorý napísal pred smrťou. Sú tam jeho želania ohľadom domu. A list adresovaný tebe. Matej okamžite zbledol. Vedela som, že odkaz od otca bude pre neho posvätný. A pokiaľ ide o tie dlhy, Daniela, pokračovala som, mám tu aj telefónne číslo na pána Nováka. Myslím, že by ti rád povedal, ako si mu pomohla s jeho podnikaním a ako skončil v bankrote. Podala som Matejovi papierik s číslom. Skús si to overiť sám, Matejko. Zavolaj mu. Alebo si pozri kataster nehnuteľností online. Možno tvoja sesternica Alexandra ti to potvrdí, keďže ona je teraz správkyňou dedičstva. Matej váhal. Pozrel na mňa, potom na Danielu. Jej tvár bola teraz zúfalá. Hoci sa snažila udržať si fasádu, prenikal cez ňu strach. Matej zobral papierik. Mami, prosím. Daniela začala znova, ale Matej jej gestom ruky naznačil, aby prestala. Ja si musím niečo overiť, povedal Matej. Jeho hlas bol rozochvený. Vstal od stola. Daniela sa ho snažila zadržať, ale on sa jej vytrhol. Matej, prosím, never jej, ona je... Daniela sa pokúsila o posledný výstrel. Zazvonil telefón. Bol to Matejov mobil. Na displeji sa objavilo meno. Alexandra Urbanová. Videl som, ako Matejovi prebehla po tvári vlna prekvapenia.
Alexandra s ním nehovorila už roky. Boli vlažné rodinné vzťahy. Bola to jedna z tých, ktorí sa sťahovali za prácou do zahraničia. Matej sa pozrel na mňa, potom na telefón, ako by si uvedomil, že to nie je náhoda. Ahoj, Saška, povedal Matej do telefónu, hlas mal neistý. V jedálni zavládlo úplne ticho. Počula som len útržky Alexandrininých slov. Áno, je to tak. Tvoja mama myslela na všetko. Chcela som ťa varovať. Pred Danielou. Matejov pohľad sa zmenil. Stvrdol. Keď zložil telefón, pozrel na Danielu. Už v ňom nebola žiadna láska, iba chladné poznanie. Alexandra mi povedala, Daniela, začal Matej, jeho hlas bol prekvapivo pevný, že si sa ju pokúsila pred 3 rokmi pripraviť o úspory, keď ste spolupracovali v tej realitnej agentúre. Že si jej vtedy poradila s investíciami do podniku, ktorý hneď skrachoval. A že jej jediným šťastím bolo, že mala všetko podchytené zmluvne, lebo inak by prišla o všetko. Matej prešiel prstom po papieri s číslom, ktorý som mu dala. A ja si myslím, že sa opýtam aj pána Nováka. Daniela stála ako socha. Jej tvár poprášená zimou nepopierateľnej porážky. V jej očiach už nebol hnev ani prosba, len prázdny, chladný pohľad. Ilúzia, ktorú si Matej o nej vytvoril, sa v tej chvíli rozplynula ako snehová vločka na horúcom kameni. A ja som videla, ako sa mu srdce láme. Ale aj to, ako sa mu v očiach prebudila pravda. Moja surpresa začala prinášať svoje plody a neboli sladké. Matejov pohľad, ktorý spočinul na Daniele po telefonáte s Alexandrou, bol už bez akejkoľvek náklonnosti. Bol chladný, tvrdý, plný sklamania a horkosti. Daniela si musela všimnúť tú zmenu, pretože jej tvár stuhla. Matejové slová. Alexandra mi povedala, Daniela, že si sa ju pokúsila pred 3 rokmi pripraviť o úspory. Boli ako úder. Pre Danielu to bol posledný klinec do rakvy jej starostlivo budovanej pretvárky. Už nemala kam ustúpiť a tak, ako to robia zvieratá zahnané do kúta, zaútočila. Čo je to za hlúposť, Matej? Vykríkla. Jej hlas sa zmenil na škrípanie. Tvoja sesternica, ona je zlá, závislá. To sú všetko klamstvá. Tvoja matka ti klamala. Klamala ti celý tvoj život. Však si sa len pozri na ňu, Matej. Stará, zatrpknutá ženská, ktorá sa nevie zmieriť s tým, že jej syn chce mať vlastný život, že chce byť šťastný. Jej prst sa zúrivo zatriasol, keď ukázala na mňa. Ty sa budeš kajať, stará. Nebudem takto ponížená. Ani za 100 rokov. Ty si zničila Matejovi život a chceš zničiť aj môj. Ale ja ti to nedovolím. V miestnosti bolo napätie tak husté, že by sa dalo krájať nožom. Matej sa postavil. Jeho výraz bol zúfalý. Dosť, Daniela. Ako si mohla klamať mne, mojej rodine a tie dlhy, manželstvo, o ktorom som nič nevedel. Jeho hlas sa dvíhal, prechádzal do výčitiek. Robila som to pre nás, Matej, zakričala Daniela. Aby sme mohli byť spolu, aby sme mali budúcnosť. Ale tvoja matka, ona je prekážka. Vždy bola. Moje srdce sa zvieralo, ale vedela som, že nesmiem stratiť pevnú pôdu pod nohami. Danielina zúrivosť bola dôkazom jej viny. Stúpila som si, hoci sa mi triasli kolená. Pozrela som sa na ňu priamo, do jej zúrivých očí. Neubližuj Matejovi, Daniela. Povedala som ticho, ale s neochvejnou autoritou. A nesnaž sa ho manipulovať. Jeho otec by ti nikdy neodpustil. Jej otec, vždy len jej otec. Nikdy si nič iné nepoznala. Len túto zatuchnutú dieru a svoje staré zvyky. Matej si zaslúži viac. Zaslúži si život. Zaslúži si peniaze. A ty mu to odopieraš. Daniela sa zlostne otočila k Matejovi. Ty sa jej zastávaš? Po tom všetkom, čo ti urobila? Ona ti ukradla tvoj dom, tvoju budúcnosť. A ty si na jej strane. Si taký slabý, Matej. Vždy si bol. Matejova tvár, už aj tak bledá, zmenila sa na popol. Jeho oči sa naplnili bolesťou. Videla som,
ako sa mu vnútri láme srdce. Tie Danieline slová, plné jedu a zneváženia, ktoré sa snažila skrývať, ho zasiahli hlbšie než akékoľvek obvinenie. Dúfala som, že sa k tomuto nebudem musieť uchýliť, Daniela. Povedala som, pričom som siahla do tašky a vytiahla malý digitálny záznamník. Bol nenápadný, dobre ukrytý v kvetináči na chodbe, presne tam, kde sa Daniela minulé leto s Matejom tajne rozprávala. Bol to dlhý rozhovor, ktorý som si nahrala potom, čo som začala tušiť, že jej záujem o náš dom je oveľa väčší než o môjho syna. Matejko, pamätáš, ako si mi v júni hovoril, že Daniela chcela, aby si mi navrhol, aby som prepísala dom na teba a že potom by ste ho mohli predať a kúpiť si apartmán v Bratislave? Spomínaš si, ako som vtedy odmietla? Matej prikývol, jeho pohľad bol upretý na záznamník. Tu je záznam, Daniela, tvoj vlastný hlas. Ako presviečaš Mateja, že dom je pre mňa len bremeno, že je to staré haraburdie, ktoré treba predať. Ako si plánovala, že ho zbavíte, ako náhle bude na neho prepísaný? A ako si predstavovala, že s peniazmi z predaja Matej konečne pochopí, že si zaslúži lepší život? Stlačila som tlačidlo play. V miestnosti zaznel Danielin hlas, zreteľný a chladný. Pozri, Matej, tvoja mama už žila svoj život. Je čas, aby si žil ten svoj. Ten dom je príťažou, len stará barabizňa. Keby bol tvoj, mohli by sme ho predať a s tými peniazmi by sme si kúpili niečo v meste. Byt, kde by sme si mohli žiť svoj život. Konečne by si mal peniaze, ktoré si zaslúžiš. Ona ho nechce predať, lebo je sentimentálna. Ale pre nás je to príležitosť. Matej počúval so zdeseným výrazom. V jeho očiach sa striedala bolesť, hnev a zrada. Kristína si povzdychla a prekrížila ruky na hrudi. Daniela stála ako obarená, jej tvár bola teraz úplne biela. Keď nahrávka skončila, zavládlo mrazivé ticho. Takže Daniela, povedala som, hľadiac na ňu. Kto je tá stará, zatrpknutá ženská, ktorá manipuluje s Matejom? Kto je ten, kto ho chce obrať o všetko, čo mu je drahé? Matej sa pozrel na Danielu. Jeho oči sa mu zúžili. Bol to pohľad muža, ktorý sa prebral z dlhého sna. Ja už ťa nespoznávam, Daniela, povedal Matej. Jeho hlas bol zlomený, ale pevný. Moja mama mala pravdu. Celý čas mala pravdu. Bola si len prekážka. Prekážka k tomu, aby som videl pravdu. Ty si ma podvádzala, využívala si ma. Daniela, úplne odhalená a porazená, pochopila, že jej hra skončila. Jej tvár zoskrvavela, oči sa jej naplnili šialenou zúrivosťou. Už nebola schopná predstierať. Tak čo? Vykríkla. Dostali ste, čo ste chceli, vy zmije, obaja. Dúfam, že budete trpieť. Dúfam, že ten váš prekliatý dom zhorí dotla. A ty, Matej, ty si slaboch. Nikdy nič nedokážeš. Vrátiš sa k nej a budeš celý život hniť v tejto diere. Šmatla kabelku z pohovky, kde ju nechala, a chcela sa otočiť k dverám. Ale ešte predtým jej pohľad padol na kryštáľovú vázu, ktorá stála na komode. Bol to Gašparov dar k mojim 40. narodeninám. Daniela ju schmatla a hodila ju o zem. Kryštál sa roztrieštil na tisíce kúskov. Takto skončí aj váš život, v troskách, sykla a vybehla z dverí do tmy štedrého večera. Zvuk jej odchádzajúcich krokov a potom naštartovaného auta bol jediným, čo prerušovalo ticho. Zostali sme tam, traja, ja, Matej a Kristína, uprostred rozbúraného štedrovečerného stola a rozbitých snov. Štedrý večer, najposvetnejší deň v slovenskej rodine ma bol znesvetený. Vzduch bol plný prachu z rozbitého kryštáľu a horkosti Danieliných slov. Matej sa zvalil na stoličku, jeho tvár bola skrivená od bolesti. Jeho ramená sa otriasali. To nebol hnev, to bolo číre zúfalstvo. Sklamal sa nielen v Daniele, ale aj v sebe. Vidieť ho takto zlomeného bolo pre mňa horšie než akékoľvek Danieline urážky. Moje víťazstvo chutilo horko. Splnila som svoj sľub Gašparovi, ochránila som náš dom.
ale cena bola vysoká. Videla som, ako Matej trpí a to ma bolelo viac ako čokoľvek iné. Kristína k nemu pristúpila a jemne mu položila ruku na rameno. Matejko, chlapče, povedala ticho. Nikto nie je dokonalý a každý sa mýli. Dôležité je, že si otvoril oči. Matej len prikývol. Slzy mu stekali po lícach. Pomaly som k nemu pristúpila. Sadla som si k nemu, opatrne, aby som ho nezľakla. Položila som mu ruku na vlasy, tak ako som to robila, keď bol malý a mal nočné mory. Pozrela som sa mu do očí, ktoré boli plné bolesti a zmätku. Matejko, povedala som. Prepáč mi, že som musela byť taká krutá, ale vedela som, že inak by si to nevidel. Nechcela som ti ublížiť. Len som ťa chcela chrániť. Pozrel sa na mňa. Jeho oči boli plné slz, ale aj nového, krehkého pochopenia. Mami, jeho hlas bol drsný. Ona ma len využívala, celý čas. A ja som bol taký slepý. Neodpovedala som slovami. Len som ho objala. Pevne, tak ako som ho objímala, keď bol dieťa. Cítila som, ako sa mu ramená otriasajú v mojom náručí. V tom objatí bolo všetko. Bolesť, úľava, odpustenie. Bolo to tiché objatie, ale bolo plné poznania. Poznania, že hoci štedrý večer bol zničený, hoci rodinný pokoj bol narušený, naša rodina v jej najhlbšom zmysle prežila. Jadro ostalo neporušené. Zima vonku zúžila. V dome bolo chladno, hoci krb stále horel. Rozbitá váza ležala na zemi ako memento. Ale v tom tichu, v tom objatí sa začínalo niečo nové. Krehký začiatok uzdravovania. Vedela som, že to bude dlhá cesta, ale vedela som aj to, že ju prejdeme spolu. A to bolo v tú chvíľu všetko, na čom záležalo. Dni, ktoré nasledovali po osudnom štedrom večeri, boli plné ticha a nepokojnej prázdnoty. Danielina prítomnosť, hoci krátka a rušivá, zanechala v našom dome hlbokú stopu. Matej sa uzatvoril do seba. Jeho oči boli prázdne a jeho zvyčajná srdečnosť zmizla. Daniela zmizla z jeho života, tak rýchlo, ako doňho prišla, zanechajúc za sebou len pach sklamania a rozbitého kryštáľu. Sedávali sme pri kuchynskom stole, kde kedysi prebiehalo živé rozprávanie, teraz len s tichou šálkou čaju medzi nami. Bolo to, ako by sme sa učili znova komunikovať, po búrke, ktorá zmenila krajinu našich vzťahov. Mami? Začal Matej jedného rána, niekoľko dní po Vianociach, keď som práve vyťahovala z rúry čerstvý makovník. Jeho hlas bol zachrípnutý, ako by sa dlho nepoužíval. Prepáč mi, že som bol taký slepý. Taký hlúpy. Položila som plech na stôl a pozrela sa na neho. Jeho tvár bola strhaná, unavená. Videla som v ňom malého chlapca, ktorý sa zranil a nevedel, ako sa vyliečiť. Nemáš sa za čo ospravedlňovať, Matejko, povedala som, pričom som si sadla k nemu. Stáva sa to. Život nás niekedy zavedie na zlé cesty. Dôležité je, že si z nich dokázal zísť. Ale ako si to vedela? Spýtal sa. V jeho očiach sa zračilo zmetené pochopenie. Ako si mohla vedieť, že je taká? Vysvetlila som mu, že materská intuícia je silná vec, silnejšia než akékoľvek lži. Povedala som mu o Gašparových varovaniach, o mojich vlastných pozorovaniach. O tom, ako som postupne zbierala tie dôkazy, nie preto, aby som mu ublížila, ale aby som ho ochránila. Hovorili sme dlho, otvorene a bolestivo. Bolo to ako čistenie starej rany. Vychádzala z neho horkosť, hnev, zahanbenie. Ale aj úľava. Úľava, že to všetko je už za ním. Matej mi povedal o Danieliných sľuboch. O tom, ako mu sľubovala luxusný život, cestovanie, zbavenie sa tých starých, nudných tradícií. Ja viem, mami, povedal. Viem, že som sa nechal oklamať. Ale bol som taký osamelý. Cítil som, že potrebujem zmenu, niečo nové. A ona bola iná. Osamelosť je ťažká, synu, odvetila som. Ale zmena nemusí znamenať zničenie.
Niekedy je to len návrat k tomu, čo je skutočne dôležité. Proces Matejovho uzdravovania bol postupný, plný trpezlivosti a lásky. Každý deň sme spolu trávili viac času. Chodili sme na dlhé prechádzky zasneženou krajinou, do lesa za dedinou. Tiché zasnežené Karpaty mali na neho upokojujúci účinok. Počúval vtákov, dýchal čerstvý vzduch. Rozprávali sme sa o tom, čo sa mu dialo v práci, o jeho snoch a obavách. Cítila som, ako sa vracia k sebe. Jedného dňa, keď sme sa vrátili z prechádzky, Matej sa zastavil pri starom albume s fotkami, ktorý som mala na poličke v obývačke. Otvoril ho a listoval v ňom. Našiel fotku Gašpara, ako stojí pri práve dostavanej stene domu, s lopatou v ruke a so širokým úsmevom. Otec by bol na teba hrdý, mami, povedal tichým hlasom. Na to, ako si bránila toto všetko. A na to, ako si bránila mňa. To bola pre mňa tá najväčšia odmena. Vedela som, že moje úsilie nebolo zbytočné. Bolesť, ktorú som Matejovi spôsobila odhalením pravdy, sa menila na oslobodenie. Stratil Danielu, ilúziu lásky, ale získal späť seba a silnejší vzťah so mnou. Videla som, že si uvedomil, že aj keď je strata bolestivá, niekedy nás oslobodí od oveľa horšieho, nešťastného osudu. Medzi tým sa potvrdili aj moje právne kroky. Nadácia pre ochranu slovenského kultúrneho dedičstva oficiálne prevzala dom do svojej správy. Alexandra Urbanová, Matejova sesternica, ktorá žila v zahraničí, ale ktorá mala silné väzby na našu rodinu a dedičstvo, sa stala hlavnou správkyňou. Matej si s ňou viackrát volal. Bola to ona, kto mu podrobne vysvetlil účel nadácie a prečo Sofia konala tak, ako konala. Matej, ja som videla aj, čo dokáže Daniela, povedala mu Alexandra cez telefón, čo som počula, keď Matej hovoril cez hlasitý odposluch. Tvoja mama ťa zachránila nielen pred finančnou katastrofou, ale aj pred životom s osobou, ktorá by ťa nikdy nemilovala úprimne. Ten dom je symbolom. A tvoja mama ho ochránila pre vás. Pre budúcnosť, aby ostal taký, aký je. Matej prijal túto skutočnosť s plným pochopením. Namiesto hnevu cítil vďačnosť. Dom, hoci už nebol jeho vlastníctvom v pravom zmysle slova, zostal jeho domovom. Miestom, kde mohol vždy nájsť pokoj a bezpečie. Bol vďačný za moju predvídavosť a obetu. Život sa pomaly vracal do normálnych koľají, ale už nebol rovnaký. Bol hlbší, zmysluplnejší. Matej sa zmenil. Stal sa z neho zrelší, opatrnejší muž. Venoval sa svojej práci s novou energiou. Objavil staré záľuby, ktoré predtým zanedbával. Začal ma učiť, ako používať počítač a internet, a ja som mu zase ukázala staré recepty na zabudnuté slovenské jedlá. Cenil si stabilitu, úprimnosť a skutočnú, nefalšovanú lásku, ktorú dostával od rodiny, v kontraste s povrchnosťou a pretvárkou, ktorú zažil. Daniela sa stala len vzdialenou spomienkou, bolestivou lekciou. Ja som medzi tým našla hlboký pocit pokoja a spokojnosti. Moja misia bola splnená. Ochránila som dom, ktorý Gašpar postavil, a ochránila som svojho syna. Moje ruky, aj keď zvráskavené a unavené, dokázali ubrániť to, čo bolo drahé. Premýšľala som o sile odolnosti, o múdrosti starších a o neprekonateľnej sile materskej lásky, ktorá niekedy vyžaduje ťažké a nepopulárne rozhodnutia. Naše slovenské korene, ktoré Gašpar spomínal, boli silné a hlboko zakorenené v tejto zemi. Rok prešiel a s ním prišiel ďalší štedrý večer. Tentoraz iný. Žiadne napätie, žiadne skryté úmysly. Matej a ja sme sedeli pri slávnostne prestretom stole. Kristína bola s nami, a dokonca aj Alexandra, ktorá pricestovala zo zahraničia. Bolo to príjemné stretnutie, plné smiechu a spomienok. Na stole žiarili sviečky, v krbe praskalo drevo a vôňa kapustnice naplňala dom. Matej sa usmial, jeho oči boli jasné a plné pokoja. Vieš, mami, povedal. Tento rok sú Vianoce naozaj špeciálne. Pozrela som sa na neho. V jeho úsmeve už nebola žiadna stopa po minuloročnej naivite. Bola v ňom zrelosť a hlboké pochopenie. Pochopenie toho,
čo je skutočne dôležité. Áno, Matejko, odvetila som, cítila som, ako sa mi srdce naplňa čistou radosťou. Sú špeciálne. Dom, ktorý bol kedysi ohrozený chamtivosťou a pretvárkou, teraz dýchal pravou podstatou domova a slovenskej tradície, silnejší než kedykoľvek predtým. Bola to pevnosť lásky, miesto, kde sa uchovávali spomienky a kde sa budovala budúcnosť. Sledovala som Mateja, ako sa rozpráva s Kristínou a Alexandrou a cítila som, ako mi srdce tancuje. Vedela som, že niekedy je tá najpravdivejšia láska zároveň aj tá najochranárskejšia. A niekedy, len niekedy, musia staré ženy vytiahnuť svoje špeciálne správy, aby ochránili to, čo je im najdrahšie. A ja, Sofia Urbanová, som bola hrdá na to, že som to urobila.